Ahoj. Ahoj. Pochopila som tvoj postoj už minule, že odmietaš moju pomoc. Nemusel si sem znova chodiť. Áno, lenže ty si mi tou tvojou ohromnou pomocou spôsobila rozvrat v rodine. Nie, ja som ti ponúkla pomoc, nie rozvrat. Za rozvrat si môžete sami. Dala si Karin falošnú nádej. Dala som jej pravú nádej, ale ty si jej ju vzal, pretože si príliš egocentrický. To vážne? To ja som egocentrický? Ty ponúkaš mojej žene dieťa ako nejakú vec, ako mačku vo vreci. A kto z toho vyjde najhoršie? No samozrejme, že ja. Pretože ja sa odmietam zúčastňovať na tomto tvojom šialenom nápade. Čo je šialené na tom mať dieťa a ponúknuť ho na adopciu? Libor, ako dáš šancu novému životu, tomu dieťaťu a sebe a svojmu vzťahu? Je to šialené a je to nelegálne. Nie je nelegálne mať dieťa a vzdať sa ho v adopčnom procese. A už vôbec nerozumiem. Vôbec nerozumiem tomu, čo tu splietáš o nejakej mačke vo vreci. Ako samozrejme, že by som výber druhej polovice genofondu ako starostlivo vybral. Hádam si nemyslíš, že by som za otca vybrala nejakého primitívneho blba. Zuza? Zuzana, ty si sa už úplne zbláznila. Nie, ty si to celé komplikuješ. Nie, to ty si neuvedomuješ zmysel svojich činov. Ty sa rozhodneš len tak vynosiť dieťa a potom ho takto niekomu daruješ. Áno. Všade inde vo svete status náhradnej matky je úplne legitímny a legálny. Len u nás musí byť všetko 100 rokov za opicami. Žena príde, vynosí dieťa, podpíše papier, dá ho rodine. Ženy to robia normálne pre peniaze alebo zo zúfalstva. Ja som vám chcela pomôcť. No tak to ti ďakujem, naozaj si nám veľmi pomohla. Karin povedala, že sa so mnou rozvedie, ak na to nepristúpim. Všetko si to len skomplikovala. Mrzí ma, keď to takto vidíš. Ty si šialená. Vieš o tom? Libor, ja už naozaj musím ísť. Príď mi potom, prosím ťa, povedať, ako si sa rozhodol.